Vítajte pri ďalšej epizóde môjho podcastu Perline Perly. Volám sa Perla Marina a som prvá profesionálna morská panna na Slovensku. Dneska nás opäť čaká trošku špeciálna epizóda, pretože zajtra máme Svetový deň veľrýb a delfínov. No a dneska by som sa chcela na túto tému s vami porozprávať, takže ak vás tieto tvory fascinujú alebo ich máte radi, tak určite ostaňte s nami, buď sa niečo nové dozviete a keď už všetko viete, tak si aspoň v pohode pokecáme. Ako som už teda spomínala, 23. júl je Svetovým dňom veľrýb a delfínov a tento deň je takým malým upozornením na to, že aj tieto tvory skutočne čelia rôznym problémom a mali by sme ich chrániť, mali by sme sa o ne starať, pretože sú fakt dôležité. No a neviem ako pre vás, ale pre mňa sú tieto tvory reprezentáciou mora, oceánu. Mám veľmi pekné spomienky na ne, keď som bola malá. Mám k nim veľmi silnú citovú väzbu. Pamätám si, keď sme boli malí, boli sme na dovolenkách a tak ďalej, tak sme vyhliadali vždy do mora, či tam neuvidíme delfínov. Keď sme sa ocitli na lodi, tak sme vždy hľadali delfínov. A proste veľryby, to sú proste gentle giants, obrovské tvory, ktoré ako napríklad malé dieťa si aj neviem proste predstaviť, aké veľké naozaj dokážu byť. Ako si v tom našom oceáne krásne plávajú, ako si tam žijú, ako chránia ten náš oceán. To sú proste nádherné spomienky, ktoré ja mám z detstva, tak dúfam, že aj vy máte nejaké takéto podobné spomienky na tieto tvory, pretože myslím si, že ten delfín zaujal každé dieťa v nejakom bode jeho života. Či už to bolo taká tá fascinácia, ten delfín je taký priateľský, sympatický, vieme sa s ním tak cítiť a myslím si, že ani nemusím vysvetľovať, prečo je to jedno z mojich obľúbených zvierat. No a odhliadnúc od môjho nejakého individuálneho pocitu toho, že mám rada delfíny a veľryby, tak si môžeme povedať, prečo sú tak dôležité. Či už tie naše veľmi múdre delfíny alebo tie obrovské veľryby, tak sú dôležité pre našu planetu. Ja rada hovorím, že každý tvor na tejto planete je veľmi dôležitý a každý zohráva svoju úlohu a má svoju misiu, ktorú vlastne plní a tým pomáha planete fungovať a existovať. Ale predsa len delfíny a veľryby sú veľmi dôležité a bez nich by sme tu fakt neboli. No a ja sa vám pokúsim vysvetliť, že prečo sú naozaj také dôležité. Prvá vec, ktorou nám skutočne pomáhajú, je naozaj boj proti tým klimatickým zmenám, tie problémy, ktorým momentálne naozaj čelíme oveľa viac ako kedysi. Teraz sme už v tom bode, keď už fakt nie je sranda. Tie delfíny, tie veľryby sú naozaj jeden z kľúčových pomocníkov pri tomto, takže naozaj chrániť je ich veľmi dôležité. Pokúsim sa vysvetliť, že ako nám vlastne pomáhajú v tomto boji. Dúfam, že viete, že v oceánoch je najväčšie úložisko uhlíka. Máme tam vlastne najviac uhlíka stornutého. Z celej našej planéty tam ide uhlík a vlastne ten oceán sa stará o to, aby sme ho nemali príliš veľa. Spracováva ho a pomáha nám s ním. Pomáhajú nám s ním také droblilinké živočichy, ktoré sa volajú fytoplanktóny. No lenže tie fytoplanktóny by nemohli fungovať, nemohli by existovať, keby im niečo nepomáhalo. No a perfektná vec na toto sú naše veľrybky, ktoré plávajú po celej planéte, víria vodu, robia naozaj akože perfektný, nazvala by som to filter, ktorý pomáha vlastne cirkulovať tým živinám a tie živiny vlastne podporujú týmto fytoplanktónom, aby mohli žiť, aby nám mohli s tými uhlíkmi pomáhať. Naozaj sú to také drobné živočichy, o ktorých veľa ľudí nevie ani, že existujú. Ale tieto fytoplanktóny nám pomáhajú s napríklad polovicou kyslíka, ktorý dýchame, čo je veľmi dôležité, pretože bez nich by sme tu naozaj neboli. Okrem našich veľkých lodí si nemyslím, že v našom oceáne je niečo tak veľké, ako sú veľryby, ktoré vedia naozaj tú vodu pekne rozprúdiť, pekne premixovať a tak ďalej. Takže to si myslím, že je perfektná úloha, ktorú majú veľryby a naozaj nám veľmi pomáhajú. Bohužiaľ, v našom svete to nefunguje všetko rúžovo a dejú sa veci, ktoré nie sú veľmi dobré pre nás, ani pre naše veľrybky, ani pre našich delfínoch. Takže poďme si povedať niečo, čo sa tým našim veľrybkám, tým našim delfínom deje v tomto svete a akým hrozbám vlastne čelia. Tak určite môžem rozprávať o všetkých možných hrozbách, ktorým čelia a určite ste už o väčšine týchto hrozieb počuli. Či už sa bavíme o znečistení plastami alebo rôzne rybolovy, rôzne hluky a tak ďalej. Ale určite by som sa chcela do toho pozrieť trošku detailne a chcela by som porozmýšľať možno aj nad tým, že ako to tie naše tvory v tom oceáne vnímajú. Pretože keď sa povie znečistenie plastami, tak veľa z nás si predstaví naozaj, že idú po lese a vidia niekde popri cestičke hodený sáčok. Povedia si, no dobre, tak niekto tu vyhodil sáčok.
Tí z nás, ktorí teda myslia na našu planetu, ho zdvihnú, vyhodia. Tí z nás ostatní idú ďalej, ale teda myslím si, že väčšina alebo skoro všetci z nás si povedia, že to tu nepatrí, ale čo si povie taký delfín, čo si povie taká veľryba, keď si naozaj pláva v tom oceáne, kde plávala desiatky rokov v tej krásnej modrej vode a zrazu vidí niečo čudesné, niečo divné, nevie, čo to je, neviem, odkiaľ to pochádza, pretože týmto našim zvieratám nikto nepovedal, že my sme zrazu začali tu vyrábať tisícky sáčkov a začali sme ich hádzať do mora a milióny fliaš a začali sme ich hádzať do mora, lebo nemáme čo iné na robote asi. Takže je to taká celkom komplikovaná téma a som zvedavá, že čo by vedeli povedať, kebyže naozaj vedia s nami rozprávať. Podľa mňa by nás poslali kade ľahšie. Boli by na nás veľmi nahnevaní a naozaj asi by to nevedeli pochopiť, že prečo my sme si povedali, že je dobrý nápad začať ich obhadzovať týmito vecami. Ale poďme pekne po poriadku teda. Začneme úplne v pohode tým, čo všetci vieme, že sa deje. Mení sa nám klíma, oteplujú sa nám oceány a naozaj tá teplota vody je rekordná. Už ste určite videli také tie grafy, ak to tam rýchlo stúpa a už sú úplne nebezpečné teploty tej vody. Momentálne tuším v Chorvátsku alebo v Grécku, nie som si istá, 30 stupňová voda, čo je nebezpečné nielen pre delfíny a veľryby, ale aj napríklad pre rôzne malé organizmy, mikroorganizmy. Samozrejme aj pre ten náš fytoplankton, ktorý nám pomáha s tým uhlíkom, čo som už skôr povedala. Keďže naše veľrybky sa živia drobnými organizmami, tak aj tieto organizmy majú problém. Veľrybky delfínovia prichádzajú o stravu, prichádzajú o domov, musia migrovať na rôzne miesta, kde ešte predtým neboli, plávať na rôzne iné lokácie, hľadať si tie správne útočiska, kde im bude lepšie. Bohužiaľ, pomalinky to vyzerá tak, že už nebude lepšie nikde, pretože ten oceán sa veľmi rýchlo, rapidne zohrieva všade, na celej planete. No a čo je ešte horšie je to, že nemáme na to veľmi dobré riešenia. Aj riešenia, ktoré máme, alebo povedzme, že kebyže v tejto sekunde rapidne všetci zmeníme náš životný štýl, všetky veľké produkčné spoločnosti zmenia svoj spôsob existencie, tak bude trvať veľmi veľa rokov a veľmi dlhú dobu, kým vlastne tie naše oceány začnú naberať podobu, ktorú potrebujeme, aby mali. Takže tento problém je naozaj veľký a naozaj veľmi nebezpečný. Zatiaľ sme neprišli na riešenie, čo je veľmi desivé. Je to veľmi desivé z toho hľadiska, že sme to dohnali už do toho bodu, keď už nevieme, čo s tým ďalej. No ale poďme sa pozrieť na ďalšie problémy, pretože nechcem o tomto veľmi dlho rozprávať. Všetci vieme, že toto je trošku issue momentálne. Ďalší problém, ktorým vlastne tieto naše tvory v oceánoch čelia, je hluk. Áno, poviete si, hej, že však oceán je obrovitánsky a ako tam môže byť hluk. Ale naše veľryby sa dorozumievajú echolokáciou a potrebujú počuť poriadne. Vieme, že oni počúvajú na neviem koľko kilometrov, obrovské vzdialenosti a tak ďalej. Lenže v tom našom oceáne je príliš veľa lodí, ktoré nie vždy sú tiché. Veľmi to narúša ich komunikáciu medzi sebou, navigáciu, vlastne celkovo to existovanie v tom oceáne. Koľkokrát sa stalo, že tie veľryby nabúrali do lodí a podobne. O plastoch som už tuším aj niečo spomínala, ale poďme si povedať, že naozaj tie naše rybky, a teda hlavne delfíny, hravé delfíny, ktoré v tom oceáne vyskakujú, bláznia sa tam a tak, ich reakcia na plasty v oceáne je taká celkom smiešná. Neviem, či ste to už zachytili, nejaké také fotky, možno videá delfína, ktorý našiel nejaký sáčok, nejakú plastovú vec a začal sa s ňou hrať, blázniť. Je to, by som až povedala, smutný pohľad. Naozaj pozorovať takto delfína, ktorý nevie, čo to je, ale teda stále je v ňom taká tá hravosť, chce sa s tým hrať. Každý rok na tieto plasty naše umiera 100 000 tvorov v oceánoch. Či už ich tieto plasty pojedli, alebo sa do nich zamotali, udusili a podobné veci. Takže to číslo naozaj není malé, 100 000 stratených životov len kvôli plastom. A tých plastov je v tom oceáne naozaj neúrekom. To myslím si, že všetci vieme, že problém s plastami v oceáne je asi najväčší na svete. A z môjho pohľadu najhorší problém, alebo teda najnepríjemnejší problém, ktorým čelia tieto tvory, bavíme sa hlavne o delfínoch, ale sú tam aj veľryby, bohužiaľ. Je rybolov, je to nadmerný rybolov, ale aj bycatch. Pre tých, ktorí neviete, tak bycatch je proste omylom v úvodzovkách chytenie tvora, ktorého ste pôvodne nechceli chytiť. To znamená, že ak máte napríklad loď, ktorá je určená na chytanie tuniakov so sieťami, tak tá sieť nerieši, či chytila korytnačku, či chytila žraloka, či chytila delfína. Proste tá sieť chytá všetko. A v tom bode, keď už naozaj sa tie siete vypratávajú a pozerá sa, čo sa ulovilo, tak tie tvory už nemusia vôbec existovať, už nemusia vôbec byť medzi nami.
Takže ten bycatch je veľmi veľký problém, pretože tam sa prichádza o veľké množstvo zvierat. No ale bohužiaľ tieto tvory sa chytajú aj cielene, by som povedala. Na svete sú ešte 3 krajiny, ktoré chytajú veľryby a to je teda Japonsko, Iceland a Norsko. Bohužiaľ to sú jediné 3 krajiny, ktoré tento aktivitu ešte neodsúdili. Čo je ale oveľa horšie je napríklad rybolov veľrýb, ktoré sa dejú napríklad na Farovských ostrovoch. Ak ste o tom nepočuli, tak fúha. Lovia sa tam tzv. Pilot whales, pilotné veľryby. Nenašla som poriadny preklad, väčšinu vecí vyhľadávam po anglicky, takže sa ospravedlňujem, ale viete si to vygoogliť. Sú to nádherné tvory. No a tento Farovský ostrov patrí k Dánsku, ale je to taký samostatný nejaký kus zeme, ktorý má aj svoje vlastné zákony a viac menej nikto do toho nemôže poriadne špárať. A to spôsobuje obrovský problém s riešením tohto problému, alebo ako by som to nazvala. Pretože ľudia z Farovských ostrovov už storočia chytajú tieto veľryby. Lovia ich dodnes. Ich argument je taký, že vždy to robili, prečo by to nemohli robiť stále. Že vraj je to neoddeliteľná súčasť ich stravy. V dnešnej dobe, keď už je naozaj na tých ostrovoch neurekom supermarketov a obchodov a môžu jesť kadečo, tak si myslím, že teda určite nie. Není to veľmi validný argument. Každý rok sa na tomto ostrove zabije cez 700 týchto veľrýb a veľmi rýchlo vlastne ubúdajú tieto počty. Toto proste zabíjanie týchto veľrýb je veľmi, veľmi agresívne. Tieto veľrybky podrezávajú, až by som povedala. Niekto hovorí, že to je humanné, pretože tá veľrybka zomrie veľmi rýchlo. Ja sa na to nedokážem ani pozerať, pretože je to veľmi nepríjemné a krvavé a naozaj, ak to chcete vidieť, tak si to kľudne vygooglite, ale neodporúčam, pretože keď si to vygooglite, tak 95% fotiek je naozaj zablokovaných a zvyšné sú viac červené ako akákoľvek iná farba, takže je to naozaj nepríjemné na pozeranie. Mne sa normálne trastie hlas, len keď o tom hovorím. Bohužiaľ, je to nejaká taká kultúrna záležitosť, ktorú títo ľudia vykonávajú, povedala by som, že už iba pre šport, pretože je potvrdené, že po týchto zabíjačkách, alebo ako by som to nazvala, lovo, sú tie asi 90% tiel týchto veľrybiek hádzané naspäť do vody alebo ponechané na pláži a naozaj nikto tie ryby nie je. Ak niečo z toho sa je, tak je to veľmi malé percento toho, čo ulovia na to množstvo. A je to veľmi smutné, že v dnešnej dobe naozaj ľudia robia takéto veci. Ak môžeme aj naraziť na to, že teda je vedecky dokázané, že tieto tvory sú silne inteligentné a dokonca niektorí tvrdia, čo s tým súhlasím, aj inteligentnejšie ako my. Takže je veľmi smutné, že v dnešnej dobe takto nemáme problém zabiť také veľké množstvo týchto tvorov. Doslova ich utírať na smrť, pretože tieto lovy nie sú vôbec podľa môjho názoru humané, keďže predtým, než ich podrežú, tak ich asi hodinu, dve naháňajú, proste zatlačia ich do jednej malej zátoky, zabíjajú ich pred očami svojej rodiny, proste navzájom, akože ich tam nehávajú sa na to pozerať. Sú tam koľkokrát aj malinké tieto veľrybky a toto všetko ukazujú svojim deťom, myslím Farovčania. Chodia sa na to pozerať zo školy, zo škôlky. Je to naozaj nepríjemný pohľad, keď vidíte naozaj tých ľudí, ako chodia v tej krvavej vode, úplne červenej vode a úplne bez akéhokoľvek problému sa tam prechádzajú, fotia sa tam s mŕtvolkami, je to fakt nepríjemné. Takže z môjho pohľadu je toto absolútne barbarstvo. No a teraz mám na vás otázku a odpovedzte si sami. Boli ste niekedy v akváriu? OK. A boli ste niekedy v akváriu, kde mali delfíny, alebo kosatky, alebo belugy, alebo takéto tvory? OK. A odkiaľ si myslíte, že tieto tvory pochádzajú? Tak, myslím si, že sa zhodneme, že všetky tieto tvory pochádzajú z oceánu. Neexistuje nič také, ako narodil sa v akváriu delfín. A v 99,9% neexistuje ani nič také, že zachránili sme z oceána delfína. Bohužiaľ, všetky tieto akvária, všetky tieto miesta, kde sú delfín shows a kosatky, kde plávajú, skutočne tieto delfíny pochádzajú priamo z oceánu.
sú lovené špeciálne na tento purpose, kde sú naozaj vylovené, ukradnuté od svojej rodiny, pretože toto sú veľmi sociálne zvieratá a sú prevezené do týchto rôznych akvacentier alebo akvárií, alebo ako by som to nazvala, kde sú následne nútené robiť rôzne show, rôzne triky bez poriadneho pohybu, bez poriadnej stravy, bez veľa iných potrieb, ktoré tieto delfíny a kosatky a veľryby majú. Naozaj tieto tvory potrebujú kilometre vody na to, aby boli v pohode. Trpia tam rôznymi chorobami, ktoré sa naozaj nedajú zvrátiť, keď sú v takomto prostredí. Navzájom si tam ubližujú, majú naozaj málo miesta. Častokrát tá strava nie je vôbec to, čo by mala byť. Dalo by sa to naozaj nazvať týraním. Ak ste nepočuli alebo nevideli dokumentárny film Blackfish, tak určite si ho pozrite, je to o jednej kosatke. Je to o viacerých kosatkách, ale hlavne o jednej kosatke, ktorá zabila človeka v tomto parku. Dôvody toho, prečo sa to stalo, taká trošku štúdia na túto tému, ale je to veľmi zaujímavé a zároveň aj veľmi smutné, pretože v dnešnej dobe na takéto akcie, na takéto parky, na takéto show chodí veľmi veľa ľudí. Priznám sa, že aj ja, keď som bola dieťa, tak som bola na asi 2-3 z môjho detstva. Dneska už sa im vyhýbam ako čert kríža proste. Nič také nechcem podporovať, určite nie. Ale naozaj kedysi dávno o tom neboli takéto informácie, ľudia nevedeli, ale dneska už sú. Takže ak máte možnosť na takéto niečo ísť, tak vás prosím na kolenách, nerobte to. Naozaj oveľa lepšie je ísť do otvoreného mora a ísť sa pozrieť na delfíny tak, na voľné delfíny, ktoré žijú svoj život plnohodnotne, sú šťastné, spokojné, ako naozaj sedieť niekde okolo nejakého bazéna, ktorý je častokrát veľmi nevhodná voda a pozerať sa na delfíny, ktoré sú chuďatka, týrané a musia robiť triky, aby dostali večeru. A možno naozaj, keď som prišla na začiatku tejto epizódy s tým, že máme tento deň, ideme sa baviť o delfínoch, veľrybách, o tom, že majú deň, ktorý je špecificky pre nich, tak vám aj napadlo, že predsa len delfíny, veľryby sú obľúbené, všetci ich poznajú, kto by mužľom ubližoval. Oni možno tento deň nepotrebujú a teda ako môžete vidieť, nie je tomu úplne tak. Bohužiaľ im ubližujeme celkom dosť. A to teda ani nehovorím o tomto otrasnom rybolove, ale aj tie plasty, aj vlastne to zohrievanie vody nemajú to až také ľahké, ako sa možno na prvý pohľad zdá. Ako im vieme pomôcť? Ja by som sa rada s vami porozprávala o tom, že čo vieme spraviť pre to, aby sme im to trošku uľahčili, aby sme im možno trošku pomohli a aby to nemali také ťažké, pretože naozaj neviem, nechcela by som byť na ich mieste a je mi veľmi ľúto, že takto to nejak vyzerá vo svete. Ja by som začala asi tým, že prvý krok už máme za sebou a to je to, že ste tu napríklad stále so mnou. Ten prvý krok by som nazvala akási informovanosť alebo vzdelávanie. No a možno táto téma nie je veľmi príjemná, hlavne niektoré časti. Možno sa to nepočúva až tak dobre. Ale je skvelé, že teda ste tu, že počúvate, čo sa vlastne deje s týmito našimi tvormi v tom oceáne, ako sa cítia. A to je podľa mňa krok číslo 1, pretože je veľmi dôležité, aby sme o tom vedeli, aby o tom vedelo čo najviac ľudí a aby sme si to všetci v úvodzovkách uvedomili. Možno si hovoríte, že tu na Slovensku, aký to má význam, na čo nám to je a tak ďalej, sme ďaleko od oceánu a podobné veci. No, ale pravda je taká, že ten oceán náš ovplyvňuje aj tu na Slovensku. Ako som už hovorila, polka toho kyslíka z oceánu je práve naše nadýchanie a naozaj bez toho oceánu by sme tu neboli. Všetci pochádzame z oceánu, 70% z nás je voda, naozaj my máme k tomu oceánu bližšie, ako sa možno zdá. A aj keď sme vnútrozemná krajina, tak ten oceán je veľmi, veľmi dôležitý. Takže určite krok číslo 1 je takéto vzdelávanie. To, že ste tu, je úplne že super, ja som veľmi rada. A ak by ste chceli vedieť trošku viac o tom, ako sa majú tieto naše tvory v našich oceánoch, tak si určite niečo viac zistíte. Môžete si pozrieť dokumentárne filmy. Vrele odporúčam dokumentárny film Seaspiracy, ktorý nájdete aj na Netflixe a venuje sa hlavne ochrane oceánov ako takej. Je to perfektný dokumentárny film. Je taký investigatívny, je to veľmi také fascinujúce, zaujímavé. Naozaj sme zobraní na takú cestu toho objavovania. Veľká téma, sú tam naozaj aj žraloky, čo síce nie je naša dnešná téma, ale pre mňa v živote je to veľká téma. No ale sú tam naozaj aj tieto Farojské ostrovy, je tam všetko. A je celkom taký pekný dokumentárny film o všetkom, čo sa deje v tých našich oceánoch. A je to skvelý spôsob, ako sa niečo nové naučiť. Mám tiež veľmi rada dokumentárny film Mission Blue, ktorý sa venuje tiež vlastne ochrane oceánov. Takže určite sa dá niekde zistiť nejaké informácie, dá sa niečo naštudovať a dá sa toho veľa dozvedieť. Vieme naozaj pomôcť týmto, že budeme o tom vedieť, budeme šíriť osvetu
budeme sa rozprávať s ľuďmi. Skúsme nahodiť tému, skúsme sa opýtať našich známych, či vedia, že toto sa deje, či vedia, ako sa tie naše delfíny, tie veľryby majú v tých oceánoch. Naozaj možno zistíme, že nikto o ničom nevie. Nikto si neuvedomuje, že nemajú to až také ružové. Pomôcť môžeme aj rôznymi inými cestami. Existujú organizácie, ktoré sa vlastne venujú pomáhaniu týmto tvorom. Je ich veľmi veľa, je ich nespočetne veľa, ale ak vám môžem odporúčiť niekoľko, tak budem veľmi rada. Moja najobľúbenejšia je Sea Shepherd. Je to úžasná organizácia s úžasnými ľuďmi, ktorí sú po celom svete, naozaj po celom svete. A ja vám trošku poviem, že čo robia, pretože je to také celkom zaujímavé a možno až neštandardné, ale je to perfektné a veľmi sa mi to páči. Oni majú niekoľko lodí, cestujú tými loďami v rôznych vodách a reálne fyzicky týmto spôsobom chránia rôzne ryby, rôzne tvory. Či už tým, že kontrolujú lode, či nerobia nejaké nelegálne rybarčenie, nejaké nelegálne aktivity, alebo aj tým, že reálne, keď nájdu loď, minulé mali napríklad prípad, kedy naozaj naháňali loď, ktorá chytala veľryby. Bola to celkom veľká dráma, majú z toho perfektné videá, môžete si pozrieť na ich sociálnych sieťach. Oni reálne vlastne chodia na misie, ktoré sú častokrát aj nebezpečné. Strieľa sa tam, lebo samozrejme títo pytliaci si nedajú len tak zobrať svoj úlovok, svoju robotu. A oni naozaj vystavujú svoje vlastné životy voči týmto nebezpečným ľuďom a organizáciám, alebo ako by som to nazvala. Takže je to niečo neuveriteľné, čo robia. Dá sa ich podporiť kúpou merču, ale aj sdielaním rôznych informácií. Určite budú radi, keď sa o nich dozvie čo najviac ľudí. Potrebujú podporu, pretože naozaj majú môj rešpekt za to, že naozaj fyzicky idú do toho oceánu a bojujú proti tomu, čo sa tam deje. Takže Sea Shepherd pre mňa úplná topka, čo sa týka ochrany oceánov, pretože veľmi málo organizácií naozaj fyzicky ide do boja. A oni teda sú tak odvážni, že bojujú holými rukami, alebo teda vodnými delami, čo je podľa mňa úplne super. Takže toto je taká prvá organizácia, ktorú vám veľmi odporúčam si naštudovať, pozrieť. Sea Shepherd. Ďalšia úžasná organizácia je organizácia, ktorá sa volá Orca. Táto organizácia sa venuje hlavne štúdiu, rôzne sightingy, kde boli videné aké veľryby, aké delfíny, aké kosatky, ako sa presúvajú, aká je migrácia. Majú aj nejaké petície, majú aj nejaké aktivitky, takže veľmi zaujímavá organizácia, ktorá sa naozaj sústredí na dnešnú tému, čo je úplne super, takže ak máte možnosť, tak určite tiež sa na nich pozrite. Sú veľmi, nazvala by som to až experti v tom, čo robia a je to veľmi fascinujúce pre mňa, lebo naozaj s takým odhodlaním študovať tieto tvory je to proste úžasné. Ďalšia organizácia, ktorú by som určite chcela spomenúť, je tzv. WDC alebo Whale Dolphin Conservation. Je to skvelá organizácia, ktorá ponúka aj donácie, ale máte tam aj skvelú možnosť a môžete si adoptovať kosatku, delfína, veľrybu. A je to také milý spôsob podpory. Naozaj dostanete nejaké tie informácie o tej vašej adoptovanej kosatke, delfínovi alebo veľrybe. Sústredia sa napríklad aj na zastavovanie týchto shows s delfínmi, čo je celkom dosť dobré, pretože není k týmto veciam až tak veľa aktivít, ako by malo byť. Sú nejaké protesty lokálne a podobne, ale nerieši sa to globálne, bohužiaľ, a naozaj o čom ľudia nevedia, to sa nezmení, takže robiť osvetu na túto tému je veľmi dôležité. A o toto sa presne oni pokúšajú, takže úplne že skvelé. Všetky linky k týmto organizáciám nájdete samozrejme dole v popisku tohto podcastu. Ja vám to tam všetko priložím, takže čokoľvek si budete chcieť pozrieť, čokoľvek vás dneska zaujalo alebo niečím sa vás dostklo a chcete si o tom naštudovať trošku viac, tak nájdete to všetko v popisku. No a jedna z posledných spôsobov, ako pomôcť, ale možno aj ten najdôležitejší, je naozaj zmenšiť svoju uhlíkovú stopu a tým pomáhame nielen veľrybkám a delfínom, ale pomáhame aj všetkému ostatnému na tejto planete. Naozaj sme už v bode, keď už to začína byť veľmi nepríjemné. Že vraj nejakí vedci hovorili, že do roku 2048 v našom oceáne už nebude ani jedna ryba. A to nie je tak ďaleko. Takže celkom mňa osobne teda chytá panika. Všetci vieme, že bez toho oceánu nebudeme môcť existovať, nebudeme môcť fungovať. Takže všetci asi vieme, ako znížiť našu uhlíkovú stopu. Menej plastov a šetrenie vody a
podobné veci, dávať si pozor, odkiaľ berieme, ja neviem, morské plody. Z môjho pohľadu ich ideálne nie je. To je napríklad k tomu bajkeču, čo som dávnejšie spomínala. Keď nebudú mať komu predávať, tak nebudú zabíjať delfíny. Ja vždy, keď niekde sa bavíme napríklad o tuňakovej konzerve, tak vždy tak uštipačne poviem, že no, že koľko delfínov zomrelo pre túto konkrétnu konzervu. Čo je trošku smutné, ale nevieme to naozaj, pretože my na tých lodiach nie sme, my tie ryby naozaj fyzicky nechytáme a naozaj nevidíme, čo sa tam deje. Takže to, že niekde je vycapené, že je to chytené neviem akými spôsobmi a neviem čím, tak OK, ale vieme, že v našom dnešnom svete nemôžeme veriť všetkému. No a táto epizóda už je vlastne pri konci. Ja vám veľmi pekne ďakujem za to, že ste stále tu, ak ste ešte stále tu. Máte odo mňa zlatú hviezdicu. A vidíme sa pri ďalšej epizóde, už sa neviem na vás dočkať.